Keďže môj recept na tvarohové koláče sa vám veľmi páčil, tak dnes si spolu upečieme túto ich malinovú a bezlepkovú verziu. Tieto tvarohové koláče sú nielenže rýchle a zdravé, ale ťa aj zasytia a doplnia potrebné bielkoviny. Na ich prípravu potrebuješ iba jeden hrudkovitý tvaroh, ktorý vymiešaš s 2 vajíčkami a ryžovou múkou. Ja som použila túto DM-kovú, ale môžeš použiť akúkoľvek inú. Ďalej pridáš vanilkový puding, kypriaci prášok a javorový sirup alebo nejaké iné sladidlo. No a túto zmes ingrediencií dôkladne premiešaš a vytvaruješ si takéto cesto, ktoré si potom rozdelíš na 4 väčšie alebo 6 menších častí podľa toho, koľko chceš kusov, a z jednotlivých častí si na plechu vytvaruješ koláčiky, do ktorých si spravíš priehlbinky, buď takto lyžicou alebo kľudne aj rukami. Vytvarované koláče si potom vyplníš malinami alebo iným ovocím a tvarohové koláče pečieš v rúre na 180 stupňoch približne 30 minút. No a máš pripravené takéto dokonalé zdravé tvarohové koláče, ktoré sú výbornou voľbou napríklad na sladkú desiatu.